57 divadiel v 24 mestách zapája do tohto podujatia. Ja by som chcela pozvať všetkých pravidelných návštevníkov kultúrnych podujatí, ale aj možno tých nových, ktorí ešte si tú skúsenosť chcú iba vybudovať, aby sa prišli pozrieť na noc divadiel a vychutnali si. Čo sa týka tých pandemických opatrení, ktoré máme momentálne aj v platnosti v rámci kultúrneho semafora, tak pre zaočkovaných ľudí vlastne vo všetkých fázach bola prístupnosť kultúrnych podujatí vlastne na 100%, s tým, že v čiernych okresoch už momentálne bude platiť pre zaočkovaných limit 100 ľudí v interiéri a 100 ľudí v exteriéri. Pre nás je však veľmi dôležité, že samotné tie podujatia sa vôbec uskutočniť môžu. Ja veľmi držím palce divadelnému ústavu a všetkým zúčastneným divadlám. Verím, že tento ročník bude úspešný a že bude bezpečný, lebo tak, ako hovoríme my dlhodobo, očkovanie je cestou z pandémie a cestou vďaka ktorej aj kultúra bude môcť fungovať.